Ahojte, v tomto videu by som vám chcel ukázať tieto malé plastové kempingové dozy, ktoré som si veľmi obľúbil a používam ich hlavne pri rybarčení, a to z týchto dôvodov. Nielen, že si viem v nich uskladniť najbežnejšie koreniny, ale aj svoje rybárske nástrahy, ktorých mám stále viac a viac. Keďže sú malé, tak nezaberajú veľa miesta, no napriek tomu si viete do nich vložiť dostatočný počet nástrah a nemusíte tak nosiť so sebou celé balenia, ktoré zaberajú zbytočne veľa miesta a viete si tak zvyšné nástrahy skladovať doma v suchu a v ustalenej teplote. Ich najväčšou výhodou oproti iným plastovým dozám je tá, že sa dajú navzájom spájať. A vďaka tomu si viem lepšie zorganizovať nástrahy, napríklad podľa typu alebo veľkosti, a získam tak nielen lepší, ale hlavne rýchlejší prehľad o nástrahách, ktoré chcem použiť. Tieto dozy odporúčam všetkým rybárom, ktorí používajú rôzne malé nástrahy, pretože si ušetria miesto v taške a získajú lepší a rýchlejší prehľad o svojich nástrahách. Ale aj súťaživým rybárom, ktorí neradi prezradzajú svoje druhy a značky nástrah.